Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, v ktorom si povieme všetko, čo musíte vedieť o krokoch starostlivosti o pleť. Pretože práve krásna pleť a pleť, ktorá je hýčka, natvorí dobrý základ pod make-up a čím lepšie sa o tú pleť staráte a v čím lepšom stave máte, tým menej make-upu potrebujete. Ja si myslím, že je to veľmi aktuálna téma práve teraz v lete, keď sú vonku extrémne horúčaví a nikto z nás nechce nosiť tóny make-upu, tak práve teraz je téma číslo 1 pleť, ako sa o ňu starať. Takže určite, ak vás táto téma zaujíma, tak pozerajte ďalej. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak samozrejme nezabudnite dať palec hore alebo teda like. No a ak nás neodoberáte, tak ikonku na odber nájdete dolu pod videom alebo v tomto rohu, ak sa nemýlim. No a poďme sa pozrieť teraz na to, aké kroky starostlivosti o pleť máme a prečo je každý jeden z týchto krokov dôležitý. Starostlivosť o pleť, to je taká téma, ktorej sa nevyhne nikto z nás. Či už ste absolútne make-up maniačky a poznáte pomaly každý jeden produkt, ktorý vyjde na trhu, alebo nie ste vôbec nejaké extrémne maniačky, ale minimálne krém teda používa každá z nás, takže myslím si, že nejakú zložku starostlivosti o pleť má každá z nás doma. Teraz je otázka, či máme všetky zložky, ktoré naša pleť potrebuje, alebo máme len nejakú ich časť. Takže poďme si povedať kroky a produkty, ktoré by nemali chýbať v našich kúpeľniach. Začnem prvým krokom a tým nebude nič iné ako čistenie pleti a odličovanie pleti. A taký najúčinnejší a je v podstate jediný účinný spôsob odličenia je dvojfázové odličenie. Hovorí sa mu dvojfázové preto, pretože sa skladá z dvoch fáz, ako inak. No a nečistoty, ktoré na pleti nájdeme, rozdeľujeme do dvoch kategórií a to sú nečistoty rozpustné v tukoch alebo v olejoch a potom nečistoty rozpustné vo vode. A práve preto, že máme tieto dva druhy nečistot, tak nám na to nestačí použiť jeden produkt, ale potrebujeme tie produkty dva. Nie 4, 2. Čo sa týka tej olejovej fázy, tak tu nanášame teda na suchú pleť. Väčšinou sú to teda oleje. Ja mám veľmi rada napríklad melónový cleanser od značky Soma Botanicals, ktorý rozpúšťa krásne teda aj vodoodolný make-up, ktorý tú pleť zanecháva takú zhydratovanú, ktorý nedraždí ani v očiach a navyše krásne melónovo vonia. Je to ale cleanser, ktorý nezmiete len tak vodou, nie je to olej, ktorý by bol hydrofilný, to znamená zmieša sa s vodou a pekne sa zmie, je to hydrofobný olej, ja preto používam make-up eraser uteráčiky na zotretie tej vrstvy toho oleja a potom idem s ďalšou fázou. Ak hľadáte niečo možno trošku pohodlnejšie, tak určite odporúčam vyskúšať napríklad od Larensu micelárnu vodu, ktorú môžete teda používať na odličenie make-upu, ale ja by som určite micelárnu vodu nevolila na každodenné odličovanie. Radšej by som použila nejaký olejový čistič, ktorý je k tej pleti šetrnejší. Tento teda nanesiem na pleť, jemne ho rukami napením, zotriem ho, ale oni tie olejové cleanser trošku na tej pleti ešte zostávajú, samozrejme zostanú tam nejaké nečistoty. A práve na to je ten druhý krok a to sú čistiace gely alebo nejaké čistiace peny. No a to nanesiete teda tento krok na navlhčenú pleť, masírujete a poriadne zmiete a takto je tá pleť naozaj veľmi, veľmi dobre vyčistená a pripravená na ďalší krok. Čo sa týka toho druhého kroku, tak určite odporúčam vyskúšať napríklad produkty z našich noviniek od značky Galine. Galine je teda francúzska prebiotická kozmetika, ktorá má veľmi také jemné zloženie, ktorá je najjemnejšia aj k tej najcitlivejšej pleti. Môžete ju používať, ak máte ekzém alebo nejaké iné kožné problémy. No a nájdete tam teda na takéto čistenie pleti buď teda penu, ktorá je veľmi príjemná a podľa mňa sa s ňou je zábava v podstate tú pleť čistiť, lebo je to taká veľmi jemná nadýchaná pena. Alebo potom nájdete také tuhé mydlá, ktoré tiež tú pleť pekne odličia a tie sú super napríklad na cestovanie. A jeden z týchto produktov nevysušuje tú pleť, zanecháva takú peknú hydratovanú vláčnu. Pokiaľ chcete niečo iné, tak možno sa pozrite po Larense Dermovoš, ktorý je vhodný teda pre veľmi citlivú pleť, pre problematickú pleť, to znamená, ak máte akné a tak ďalej, on obsahuje teda aj koloidné striebro, pomáha teda tú pleť hojiť a je to skvelý druhý krok dvojfázového odličovania, alebo napríklad Revital Shower Gel, on aj keď sa volá Shower Gel, tak ono to nie je úplne sprchač, je to multifunkčný gel, ktorý sa dá používať teda aj na dvojfázové odličovanie tváre a je naozaj skvelý. Každopádne dvojfázové odličovanie by ste mali mať vo svojej rutine dvakrát denne, to znamená ráno aj večer. Samozrejme aj dvojfázové odličovanie by ste mali robiť aj keď sa neličíte, pretože počas dňa sa tá pleť zamastí, nasadajú nám na ňu nejaké nečistoty, takže určite ju treba poriadne večer vyčistiť. No a ráno ju treba vyčistiť taktiež, pretože nám na pleti zostávajú nejaké zvýšky, teda či už produktov, ktoré sme naniesli večer, alebo napríklad teda sa opäť aj zamastíme v noci, takže aby tá pleť bola čistá a pripravená na ďalší krok.
Ak vás zaujíma viac informácií o dvojfázovom odličovaní, my so Simčou Ivanovou sme pre vás toto video natočili, nájdete ho nalinkované dolu v popise, no a my poďme na ďalší veľmi dôležitý krok starostlivosti o pleť. Ďalším veľmi dôležitým krokom, ktorý by ste nemali pri tej pleťovej starostlivosti vynechávať, je tonizácia. Ono my tým, že tú pleť vyčistíme, tak veľa produktov nie je k pleti takých šetrných a mení pH našej pokožky, čo má za následok teda to, že tá kožná bariéra sa oslabuje. A tá kožná bariéra, keď je oslabená, tak naša pleť môže byť precitlivelá, môže sa nám viac zapalovať. Jednoducho nie je to pre nás vôbec nič dobré a práve na to, aby sa nám toto nedialo, tak slúži teda toner. Toner má teda pomáhať obnovať prirodzené pH našej pokožky, ktoré je kyslé. No skvelý toner je od Galine Vinegar Face Toner, ktorý teda okrem toho, že obsahuje kyselenú mliečnu, ktorá vyrovnáva pH, obsahuje opäť aj prebiotické zložky a taktiež obsahuje aj vinný ocot obohatený o ibištek. Takže naozaj veľmi dobré zloženie, veľmi príjemný produkt, obsahuje veľké množstvo prírodných ingrediencií a toto je opäť krok, ktorý by ste mali robiť dvakrát denne po čistení. Čo sa týka toneru, môžete ho nanášať v podstate troma spôsobmi. Buď si ho nanesiete na tampónik a prejdete si ním tú vyčistenú pleť, alebo si ten toner nalejete do rúk a povtlačete ho do pleti, alebo si môžete preliať do nejakej fľaštičky, ktorá má stričku a tú tvár si prestriekať. Taký mýtus, ktorý sa rozšíril, je, že toner slúži na čistenie pleti, tak toner neslúži na čistenie pleti, ale ako som vravela, práve len na to, aby to pH pokožky vyrovnal, aby naša pleť bola zdravá a krásna. Ďalší krok, ktorý je veľmi podľa mňa tiež podceňovaný, ale nemal by byť, je sérum. Veľa ľudí si myslí, že dám si krém a stačí to, ale práve sérum je oveľa dôležitejšie ako samotný krém, pretože sérum dokáže prenikať do hlbších vrstiev pokožky a práve tieto vrstvy pokožky dokáže vyživovať. Naša pokožka sa skladá teda z troch vrstiev, no a vrchná vrstva je presne to, čo vidíme a to, čo vyživuje v podstate klasický krém. Avšak táto vrstva sa mení každých 21 až 28 dní. No a na to, aby naša pleť vyzerala čo najlepšie, potrebujeme vyživovať práve tú vrstvu pod ňou, teda zamšu, ktorá sa nemení, ktorá tam zostáva. Navyše v zámši dochádza teda k tvorbe kolagénu, elastínu, takže naozaj je to veľmi dôležité dostávať aktívne látky z produktov až tam a sérum tým, že obsahuje menšie čiastočky, ktoré dokážu lepšie a hlbšie hlavne prenikať, tak dostáva tieto aktívne látky práve až do tejto vrstvy. Preto je v konečnom dôsledku sérum oveľa dôležitejšie ako krém z hľadiska teda výživy pleti. Takže určite sérum by sme používať mali, taktiež by sa malo používať dvakrát denne na celú oblasť tváre a teda aj krku. Nikdy nezabúdajte na krk, krk je veľmi dôležitý. No a čo sa týka séra, tak tam vám poviem zo pár mojich favoritov z nášho e-shopu. Určite podľa mňa veľmi takou žhavou témou je anti-aging a práve anti-agingové je sérum teda od značky Soma Botanicals Emerald, ktoré obsahuje teda retinol. Retinol je v podstate veľmi populárna anti-agingová zložka, pretože urýchľuje výmenu buniek, čím vlastne spomaluje to starnutie tej pokožky. Takže určite je to niečo, na čo by ste sa mohli pozrieť. Taktiež, ak hľadáte niečo anti-agingové, tak určite sa pozrite na novinku Galine Youthful Face Serum. Toto sérum opäť je teda anti-agingové, ale zároveň tú pleť rozjasňuje a dáva jej napapať, je veľmi príjemné, hydratačné a opäť pomáha posilňovať kožnú bariéru. No a skvelé sú aj séra určite od značky Larens, tam nájdete napríklad Bio Renew Serum. Toto sérum ja mám veľmi rada napríklad aj ako podklad pod make-up, je to také veľmi ľahučké sérum a je to sérum pre ľudí, ktorí chcú tej pleti dať naozaj poriadne napapať, ale nemajú nejakú extrémne problematickú alebo veľmi suchú pleť. Ak máte veľmi suchú pleť, tak určite sa pozrite po Gela sére, ktoré je také hustejšie a je vhodné pre tých, ktorí máte zrelú a veľmi suchú pleť, pretože je veľmi výživné. Na mňa je moc, ale viem a poznám veľa ľudí, ktorí majú práve tú pleť suchšiu a veľmi pekne im sedí. Celkovo by som asi povedala, ak máte normálnu pleť, môžete používať v podstate akékoľvek sérum. Ak máte tú pleť masnejšiu, tak by som vyskúšala to Bio Renew alebo teda to Emerald sérum, ktoré je také veľmi gélové. A ak máte tú pleť suchšiu, tak Youthful sérum alebo Gela sérum. Zrelá pleť, Gela sérum, Youthful sérum alebo retinolové sérum od Soma Botanicals. Ďalším krokom je podceňovaný a veľmi dôležitý a to je očný krém. Čo sa týka očného krému, opäť by sa mal používať dvakrát denne. Prečo je očný krém taký dôležitý? Už som hovorila viackrát, ale ja to rada pre vás opakujem. V našom očnom okolí je pokožka
tenšia ako kdekoľvek na tvári, ale je viac namáhaná, pretože žmurkáme celé dni, smejeme sa, jednoducho tá mimika v tom očnom okolí je naozaj veľmi výrazná a preto je to jedno z prvých miest, kde sa začnú tvoriť vrásky a kde vrásky začnú byť viditeľné. Taktiež v očnom okolí pod pokožkou nemáme mazové žľazy, to znamená pokožka sa nepremasťuje a práve takto teda sa ľahko stáva, že to očné okolie je dehydratované. Rovnako veľa ľudí trápia teda kruhy pod očami a ako sa im vyhnúť je veľmi, ale veľmi jednoduché. Úplne postačí používať naozaj kvalitný očný krém. Či už siahnete po prebiotickom kréme od Galine, použijete veľmi ľahký hydratačný krém od Ecovice Somia, ktorý je organický, vegánsky a je naozaj skvelý, alebo siahnete napríklad po Cineic očnom sére od značky Larens, ktorý napodobňuje účinky botoxu, tak určite nespravíte krok vedľa. Každopádne, ak očný krém ešte nepoužívate, tak ho určite zaraďte do svojej rutiny, pretože je to veľmi dôležitý krok. Očný krém rovnako ako všetko doteraz používajte dvakrát denne, ráno aj večer. Následne použijeme krém. Krém si myslím, že používa absolútne každý a na čo ten krém slúži sú v podstate dve veci. Vyživuje tú vrchnú vrstvu pokožky, pretože ďalej on sa nedostane a funguje ako taká pokrývka, ktorá nám zakrie všetko, čo sme do tej pleti dali. Pretože ak máte napríklad masnú pleť, tak tie pory sú otvorené, tak všetka vlaha, ktorú dáme do pleti, má tendenciu teda unikať von. Ale keď to zakrieme krémom, tak to tam ako keby zapečatíme a tie zložky, ktoré majú pracovať v tej pleti a ktoré majú z hĺbkou vyživovať, ju vyživujú. A zároveň nám krém vyživuje tú hornú vrstvu pokožky. To znamená, že všetky tieto kroky nám zabezpečia to, že tá naša pleť bude krásna a vyživená. Samozrejme, ak sa vám nechce, že máte večer niekedy, že nemáte čas proste na všetky tieto kroky, tak určite môžete urobiť to, že niektorý krok vynecháte, ale nikdy by ste nemali vynechávať teda čistenie pleti a hydratáciu. Všetko ostatné môžete, keď chcete šetriť čas, vynechať, ale tieto dva kroky nevynechávate určite nikdy. Krém by ste mali teda používať dvakrát denne, ale pokiaľ chcete v noci, to môžete nahradiť tento krém pleťovými olejmi. Skvelé sú teda pleťové oleje od Soma Botanicals. Pleťové oleje sú teda z toho, že sú oleje masnejšie a sú vhodné pre všetky typy pleti. Aj napriek tomu, že masná pleť si často myslí, že olej nemôže používať, tak opak je pravdou. Práve tým, že my na ňu budeme ten olej dávať, tak ju trošku oklameme a ona sa začne mastiť menej. Navyše oleje krásne vyživujú, ale pri vrstvení produktov si vždy pamätajte, že začínate produktom, ktorý je najredší a najrýchlejšie sa vstrebe a pracujete ďalej až k produktu, ktorý je najhustejší a najpomalšie sa vstrebáva. Preto posledný krok vašej večernej rutiny, ak používate olej, by mal byť olej. To znamená, že vy nemusíte použiť krém, stačí vám olej, pretože olej vám spraví v podstate rovnakú funkciu ako ten krém, ale je masnejší, je výživnejší, takže ak máte pocit, že je to niečo, čo vaša pleť potrebuje, tak určite odporúčam zaradiť do svojej rutiny teda pleťové oleje. Či už to bude kamilkový olej alebo melónový olej, myslím si, že vaša pleť bez benefitov týchto olejov naozaj ťažiť. Posledný krok, ktorý už asi v dnešnej dobe nikoho neprekvapí, bude samozrejme aplikácia faktoru. Toto je krok, ktorý budete robiť teda len ráno, pretože faktor na noc používať nemusíte. Faktor je veľmi dôležitý preto, aby chránil našu pleť teda pred škodlivými UV lúčmi. Ja som sa k tomu vyjadrovala viac vo videu o opaľovacích krémoch a prečo je SPF faktor dôležitý, opäť nechám nalinkované dolu. Každopádne teda UV lúče spôsobujú predčasné starnutie pleti, spálenie pleti, vznik pigmentových škvrn a na to, aby naša pleť vyzerala čo najdlhšie mlado, tak potrebujeme tieto veci eliminovať, pretože aj napriek tomu, že väčšina z nás si myslí, že vrásky a rôzne prejavy starnutia vznikajú hlavne, ja neviem, z toho, že sa smejeme, mračíme a tak ďalej, tak najviac prejavov starnutia vzniká práve tým, že sme vystavení slnečnému žiareniu bez nejakej ochrany SPF faktorom. Takže určite na to treba dbať a ten faktor používať vždy ráno. Či už použijete 20, 30, 40, 50 je len na vás a záleží na životnom štýle, na tom, či sa líčite, kde chodíte a tak ďalej, to už vy si uznáte za vhodné.
Čo sa týka množstva opaľovacieho krému, tak platí pravidlo troch prstov. Vždy si nanesiete takto pásik toho opaľovacieho krému. Dva prsty nanesiete teda na tvár, jeden prst nanesiete na krk a takto by ste mali mať dostatočnú vrstvu opaľovacieho krému. Povedala som vám teda kroky, ktoré by mala rutina obsahovať. Ja verím, že som vás nevydesila, aj keď to znie absolútne desivo, že toľko krokov by mala mať vaša rutina, tak ona sa dá samozrejme trošku stlačiť a zjednodušiť, ale ja vám poviem, že táto moja rutina zaberie naozaj pomerne málo času, pretože je to celkom rýchle. Takže určite sa toho netreba podľa mňa nejak extrémne báť. Ja verím, že ani vám to tým pádom nezaberie viac času ako mne. A verím, že vaša pleť vám poďakuje a bude sa tešiť z tej starostlivosti, ktorú jej budete venovať. Určite mi dajte vedieť do komentárov, či je nejaký produkt, ktoré som menovala, ktorý nepoužívate, ale na základe tohto videa ste sa rozhodli zaradiť ho do vašej rutiny. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Majte sa ešte krásne. Ahojte!